Vážení priatelia, v sobotu o necelý týždeň sú tu znova prezidentské voľby, druhé kolo a ide o veľa. Ide o to, či na Slovensku najmenej ďalších 10 rokov bude taký marazmus, aký zažívame v poslednom období. Ide o to, či naše deti, vaše deti, budú utekať za štúdiom, za prácou do zahraničia, alebo či zostanú doma. Ide o to, či využijete ako páni toho sobotnejšieho dňa vašu pánsku možnosť dať Ficovi dobre na frak a spočítať mu všetko to, čo vám so svojimi zbojníkmi vyparatil. Viete, frflať pri pive, frflať pri Facebooku alebo medzi svojimi známymi, že ako je to zlé, ako si neviete nájsť zamestnanie, aký máte slabý plat, aké platíte vysoké dane, vysoké odvody, akú vysokú byrokraciu máte ako majiteľ menšej firmy. To všetko je síce pekné, ale neúčinné, pokiaľ nevyužijete svoju možnosť, ktorú vám dáva demokracia, tú najsilnejšiu vašu zbraň, ktorú máte, právo voliť. Ak túto zbraň necháte zastrčenú doma a voliť nepôjdete, tak ten marazmus tu bude pokračovať. Ale naopak, ak to svoje právo voliť využijete a v sobotu to Ficovi natriete, všetci to Ficovi natrieme, tak tento pán postupne odíde na smetisko dejín a prestane nás to otravovať, prestane nás to okrádať. Prosím vás, využite to svoje právo a poďte v sobotu voliť.